Ježiš, ona ide hore. Ježiši Kriste, Bože môj svätý. Bože, ja neviem, čo tam robí. Bože môj, my tu máme žabu. Prečo vždycky vtedy, keď som tu sama? Prečo niečo nerobíš, psísko jedno? Ona tu chodí okolo nej a proste... Máme doma psa, máme doma kocúra a nikto s tým nič nerobí. Stelka, si OK? Dobre, musím sa hecnúť, som rodič, som matka, musím sa o to postarať. Ja stojím teraz na schodisku, Stelka je na gauči a máme tu žabu. Ja teraz rozprávam preto, lebo sa musím ukludniť, hej? A keď som v strese, tak veľa rozprávam, ona sa pohybuje ďalej, bože. Počkaj, ja skúsim ísť. Dobre, zvládneš to. Začalo to tým dneska, že... Jak sa sem do prdele dostala žaba, vysvetlíte mi to niekto. Začalo to tým, že som dneska... No sa hýbe. Počkaj, ja potrebujem zobrať taký ten oranžový dzindzik, čo sa poklada na koláče. Tam je. Čo, kto? Nie. Nie, ona je pri balkone, tá žaba. Prečo práve my? Ja sa pýtam, prečo práve my vždycky? Prečo sa mi toto vždycky stane, keď som tu sa... Aby ľudia videli. Aj v krízových momentoch života musia proste žiť a nejak to zvládnuť. Ale toto je strašné. Táto situácia so žabou v našom dome bola pre mňa tak stresujúca, že som musela až zavolať Marekovi, ktorý proste bol celý čas na telefóne, keby pre prípad núdze, keby ma porazilo. A týmto sa mu ospravedlňujem, že som mu skomplikovala prácu, ale proste bolo to pre mňa hrozné. Tu môžete vidieť, ako Sovka absolútne nereaguje na tú žabu, bolo aj to úplne jedno, a Alan sa bol schovať hore pod komodu. No a tuto už sme trošku, akože boli so Stelkou úplne na konci so silami, a sme si poplakali, a tak ju tatino trošku tíšil a snažil sa ju zabávať rôznymi efektami, aby bola kľudná a nerobila ešte aj ona paniku, lebo ja som mala dosť čo robiť so svojou vlastnou panikou, čo vidíte napríklad aj tu na obrázku, kde chodím s takou rúčkou od metly, čo ma vlastne napadlo, že zoberiem rúčku od metly a taký kríd na koláče. Toto vyzerám, ako keby som išla ostreľovať niekoho. Hrozná panika to bola, ale tuto som sa tešila, lebo som si myslela, že som ju chytila a nechytila som ju. Takže to musela ísť od začiatku a takto som tam proste skackala, hopsala a snažila sa na ňu dať ten poklop, taký poklop na koláče. A to som vlastne držala s tou rúčkou od metly. Tuto sa snažím Marekovi vysvetľovať, že proste nepôjde to tak jednoducho, lebo hoci už tá žaba bola pod krytom, tak ja som sa bála ho zdvihnúť, aby ona zase neodskočila. Čo potom sa ukázalo, že áno, zase odskočila, keď som nabrala odvahu, takže som ju radšej rýchlo zase zaklopila. A tu už je prvý taký skoro zdárny pokus o to, aby som ju nejako proste dala von z balkóna. Išlo to veľmi ťažko. Ako, myslela som si, že to pôjde ľahšie, ale žaby sú mazané. Tu mu zase akože vysvetľujem, že žaby sú mazané a že nepôjde to len tak. Ale nakoniec som nabrala veškerú odvahu, lebo sme sa už ponáhľali tu. Stelka vlastne vysvetľuje tátovi, že už sa ponáhľame na autobus, lebo sme chceli ísť na halloweenskú takú zábavu na nivách pre deti. Sofia, prosím ťa, máš tam žabu, prečo na ňu neútočíš? Ježišmaria, a ono to neprilieha zo spodku, ja sa bojím, že ona si to odtlačí. Bože môj, vidíte ju? Počkajte, musím byť pripravená na všetko. Dobre, je skrytá teraz, je skrytá, to je hlavné. To je hlavné, ale my ju teraz potrebujeme dostať von. A ja potrebujem mať istotu, že vyskočí von z toho balkona. Lebo inak to neotvorím, ten poklopec. Ja viem, že je to len jedna žaba. Ja viem. Ale... Dobre, je tam naštelovaná. Ježiši Kriste, na nebesiach svätých, Bože môj dobrý. Konečne je preč.
Bože svätý. Mňa dneska tá situácia so žabou tak rozhodila, že som z toho úplne rozhodená. Tak z mani mi to rozhodilo sandálu. Stelka, tu ťa zdraví. Víte, kde je Stelka? Dobre, ja ti to takto nakrém baránik. A to tam nájdete? Máš rada baránik? Áno. Aj vám. No, dobre. Máš hotovo, pozri sa, už to je. Ukáž mi ten formulčík. Dobre, že hej. Mám chuť to zjesť. Banánik si hovorila, že máš rada, hej? Pamätám si dobre. Áno, tak zober si lyžičku a takto nasyp to tam. Tak. Asi. Super. Mňam. Čo to máš, akú dobrotu, wow. Vafu zo sladkej bodky. Olala, fíha. Mňam. Ukáž ručí. To je krásna mačička, wow. To je tvoja prvá taká tieto vajda. A išlo to tete ľahko alebo ťažko? To robila cez takú... Cez taký obrys? Tará! Jednorožec! Jednorožec a mačka. Stop! Rovnako, 15 si mala. Poď sem trošku na svetlo. No pekné to máš, si veľmi peknúčka v tom. Môžem sa pozrieť do zrkadla. Nikdy som takýto krásny jednorožec nebola. Nestačí, že som dneska zažila stresy zo žabov, ešte aj tento ma vystresoval tu, tento hadisko. Návrat domov bol pre mňa strašný, pretože som vedela, že tu dneska proste poskakovala žaba a bolo mi z toho strašne nepríjemne. Ja viem, že je to zvieratko, vlastne to milé zvieratko, ja keď ho vidím niekde nakreslené alebo si ho sama malujem, tak... Je to milé a tak, ale keď ju máte v dome, je to nepríjemné. A ja neviem prečo tie žaby vo mne evokujú strašné akože pocity, ale ja im nechcem ubližiť, preto som tu teraz vlastne dneska 2,5 hodiny s ňou bojovala, až kým som ju nedostala von živú a zdravú. No bojovala, to je strašné slovo, ja som sama so sebou bojovala skôr. Ale... Čiže nechcem im ublížiť, to vôbec nie, ale nie sú mi príjemné. No a ten návrat domov bol strašný, lebo som stále sa obzerala, že kde čo zase vyskočí na mňa. Pre ľudí, ktorí to asi takto nemajú, to asi vyznieva hrozne komicky, až tak hlúpo, ale každý máme nejaký ten strach alebo obavu, alebo proste, to nie je ani strach, ani obava, skôr je to také, že je vám to nepríjemné. No a... Ale môžem si zapísať na zoznam svojich dovedností, že už viem dostať aj žabu z baráku. Viem, bolo by to asi jednoduchšie proste na ňu dať nejakú utierku a vyniesť ju von, ale ja som nedokázala sa toho chytiť proste. Prepáčte. Ja viem, že tá žaba sa ma zrejme bala stokrát viac ako ja jej a zrejme som jej bola aj viac nepríjemná ako ona mne, ale jednoducho proste no tak... Bála som sa. A bála. To je zase to blbé slovo. Nebála som. Ja sa jej nebojím. Ja mám taký... Ani to není odpor. Je to skôr také, že... Ježišmaria, že neviem, nepoznám to. Je mi to také cudzie hrozne. My sme deti ulice, my sme deti sídliska a tam... Aj sme sa o tom s Marekom bavili, že my sme za celé detstvo nevideli jedinú žabu, hej. Takže... Je to pre nás také ozaj neobvyklé. A trošku ma to mrzí, že ma Stelka videla v tejto situácii, že jačím a som z toho taká ako vykolajená. Lebo ja som takto videla zase moju mamu, ktorá sa bala pavúkov. A je to... No, som na seba za to trošku nahnevaná. Ale zase aspoň som sa trošku hecla na konci, že teda dala som ju von, že aspoň aby videla, že hoci príde nejaká nečakaná situácia v živote, tak nakoniec to môže zvládnuť, keď sa odhodla. Takže som to aspoň trošku zachránila, no ale nebol to dneska môj najlepší akože rodičovský deň. Bolo tam zo pár zlyhaní, za ktoré sa ospravedlňujem. No... Také ešte tam boli nejaké srandy s automatom a...
Čo to je s topánkami? To vám nebudem rozoberať, lebo to je tak medzi nami. Len to tu zaevidovávam, že keď to raz budem pozerať za 20 rokov, tak si spomeniem, že aha, to bol ten deň, keď sme mali doma žabu a riešili sme všeličo a nemala som ten najlepší svoj rodičovský deň. Ale tak zajtra to bude, hádam, lepšie.